Samanko? Jedného dňa všetko zmysel dá mi, ako starší hádam pochopím. Kým príde ten pravý deň, snáď to zdraví prežijem, veď stačí, jak je všetko, ako má byť. Budem vedieť, na čo sa ma spýtaš, a na všetko hneď správne odpoviem. Kým príde ten pravý deň, bez strachov to prežijem, je to kolo všetko, jak má byť. To prepáčte, pochopím ako starší, že kde miesto po svete mám, bude bezpečí, aj pri hrúzach najväčších, keď mi vtlačí svoju odvrátenú tvár. Keď budem starší, všetko zmysel dá mi. Žiadne stresy ani napätie, len kľud. Budem lúštiť počasie, robiť všetko, čo len smiem.